Dobrej ráno. Takže čaute ľudia, dlho sme sa nevideli, no a tentokrát vítam vás pri úplne random vlogu. Takže zase čo sa bude diať počas tohto týždňa, no a mala som trošku takú menšiu pauzu, lebo som mala maturity, prihlášky na vysokú, no a všetko iné možné. Takže možno aj k týmto témam sa dostaneme v tomto vlogu, takže užite si video. Takže jedna taká vec, že ja som si včera objednala novú takú vecičku, novú techniku. No a teraz si idem po to, takže spolu si to unboxneme. Takže určite už ste zvedaví, čo to bude. Nachádza sa to tuto v takej veľkej krabici. Takže fotoaparát od Canonu. Takže ja som si na to našetrila s mojimi peniažkami pekne a ako ešte som sa dopracovala k tomuto. Takže som mega happy. Takže to ideme spolu unboxnúť. Snáď ok. Takže nachádza sa tu jedna kamera, jeden objektív, 16 GB SD karta, obal na to a popruh a všetky nejaké vecičky, takže ideme to unboxnúť. OK, nejak sa to rozpadáva, nevadí. Trošku tuto. OK, máme tu obal a máme tu, akože ono to nie je ľahké, máme tu kameru. Nádherný. Tá vôňa tej novoty proste. To je niečo neskutočné. Tu máme nejaké proste miestečka ešte na veci. Tu máme, tu máme takto, OK. Tu máme popruh na to. Samozrejme tieto manuál a nejaké guličky čínske, japonské, vietnamské, neviem aké. Tašku máme. A teraz ideme na fotoaparát. Manuál v 1000 jazykoch. Popruh, 16 GB SD karta, baterka, teda batéria, nejaké káble, nabíjačka asi. OK, takže tu máme objektív. Ty kokos. To má 18 až 55 mm zoom, čiže dokonalé. Adaptér, či jak sa to volá, na baterku, cez ktorú budeme nabíjať. Máme tu samotný fotoaparát. Oh my god, jak sa vyberá toto? Takto. Sem dáme ten objektív. Jak dobre to vyzerá na kamere. Ja nie som akože nejak extrémne veľký odborník techniky a toto, ale ak by ste náhodou nevedeli alebo chceli podobný fotoaparát, tak toto je EOS 2000D. Ja vám to sem napíšem, ukážem. EFS 18 až 55 mm zoom a trojka, asi tretia séria, kit. Dobre, takže teraz si to poďme nejak poskladať. Tuto máte takto pis, takže dáme si na to popruh. Ja mám pocit, že ten unboxing zabere celý čas tohto videa. Dobre, takže popruh máme na tom. Teraz si tam idem dať SD kartu. Oh my god, OK, funguje. Mám tu nejaké veci, ktoré si potom ešte donastavím. Teraz tam hlavne chcem dať ten objektív. Je to tam! Vidím, že sa mi vyvíja baterka, takže ju idem potom nabiť a potom sa vám ozvem a dáme si nejaký test, že jak vyzerajú fotky a spravíme aj nejaké fotky, aj nejaké videá, no a zhodnotíme. Takže deň 2, no a dnes mám takú fialovú náladu, chápete proste. Takže dnes je takýto fit. Máme, že rybie filé na obed. Takže došla som domov, no a k nášmu školskému obedu sa vyjadrovať nebudem. Miesto toho som si zobrala rýžu a nejaké medové toto mäso sezamové. No a popri tom, čo to tu budem jesť, tak by som sa trošku rada vyjadrila k písomným maturitám tohtoročných, keďže ja som maturant. Takže rada by som trošku sa tu posťažovala. Oh my god. A ja mám taký pocit, že toto bude štípať. Nevadí. Takže začala by som, prvý deň sme mali slovenčinu, to bol v utorok, a v stredu sme mali zase angličtinu. Takže najprv by som sa chcela vyjadriť k angličtine, to iba toľko, že v podstate podľa mňa test bol v pohode, najviac v pohode bol ten listening a celkovo akože nebolo to také zlé, dalo sa. No a ten sloh, celá trieda sme si mysleli, že nám dajú niečo akože sociálne siete alebo takéto, keďže je to aktuálne.
nám dali books a literature. Prvých 15 minút som na to pozerala, že čo mám napísať, ale potom už to bolo v pohode, vedela som sa tam rozpísať, takže to nebolo až také zlé. Akože čakala som lepšiu tému, ale bolo to celkom v pohode. Vďaka Bohu, že na slovenčinu nám dali také dokonalé témy na ten sloh. Obdivujem toho, kto si vybral dvojku, toho Ludovita Štúra. Ja som prečítala a že že proste čo je to, hej. Takže to som bola, že tak, že off. Ten beletrizovaný životopis, to si vybrali asi dvaja z našej triedy, alebo ani neviem. To je tiež celkom v pohode. Samozrejme, väčšina si vybrala úvahu a rozprávanie. Ja som si vybrala úvahu, dokonalá téma, normálne sadlami, takže dúfam, že to bude super. No ale ten test, bolo tam celkom takých veľa nezmyselných otázok, by som povedala. Samozrejme, upozorňovali nás, že tam budú aj diela, alebo proste otázky, ktoré sme nepreberali. Ale vysvetlite mi jednu vec, že haiku. Prečo tam bolo haiku? Ja som tak na to pozerala, že čo to je. Ale haiku sme ani nepreberali, ani nemáme podľa učebného plánu prebrať. Akože mám pocit, že nejak logicky sa to dalo z toho vyvodiť, čo tam boli tie otázky, že doplň názov posledného haiku, že jak sa to volá. Proste nechápem. Ja neviem, kto zostavoval ten test. Nechápem proste, neviem. Akože snáď som prešla, ako vypočítala som si približne, že čo mám dobré, čo mám zlé. Približne nejaké odpovede, takže akože mala by som asi prejsť, takže chcela som s vami ochutnať toto. Takže poďme na to. Ty kokos, nejaké tvrdé. Nestípe to, že vôbec. Takže momentálne idem na spev, neviem, či ste vedeli o tom, že chodím na spev. No a spievam zatiaľ nejaké ľudovky maďarské. Takže je večer, no a takto som si dala, že random vlasy. Hej, vyzerá mi, kebyže mám na sebe kohúti ten oné, neviem, jak sa to volá. Zajtra budem mať nádherné vlnité vlasy. Viem, že to vyzerá veľmi desivo a extrémne crazy, ale trust the process. Ideme to dať von. OK, celkom v pohode. Dnešný deň mám narodeniny, mám konečne 19, kámo, ja sa necítim ani ako 19 ročná. Fit som vám zabudla ukázať, takže to vám potom ukážem. Dnes pôjdeme s rodinou na pizzu, takže tam to oslavíme. Všetko najlepšie k narodeninám, aby sa ti darilo a mala naozaj dobrých kamarátov. Všetko najlepšie k narodeninám. Kasi. Dobre, takže ja si niečo budem prijať. Takže už som doma, je konečne piatok, no a úspešne som skončila dnešný deň. No a som sa rozhodla, že trošku si pomením jedno konkrétne tričko, ktoré možno viacerí poznáte, na nejaký iný štýl. No a bude to vlastne taký off-shoulder, proste také tričko si z toho spravím, lebo veľmi sa mi nepáči to tričko samo o sebe, jak to na mne vyzerá, takže možno to takto bude lepšie, kto vie. Takže je to toto tričko Abundance is a Mindset a je to z môjho Gate haulu. Od toho haulu som ho mala na sebe asi tak raz. Tuto to takto katnem, aj tu vpredu. A uvidíme, ako sa to podarí. Takže ja som videla taký tutoriál, že vlastne tuto, jak máte tento začiatok, tu si musíte strihnúť takto a vlastne, aby tu bol taký trojuholník. Ok. Máme. A teraz spravím nejak druhé, aby to bolo rovnomerné. Hej, takže tuto máte takto trojuholník. Ok. Takže podľa tejto čiary vlastne takto to budem strihať a potom aj tuto. Takto to vyzerá. A je to celkom rovné. Dosť dobre. Wow, normálne máme to. Trošku to rozťaháme. Takže podľa mňa to vyzerá dosť dobre. Dúfam, že to budem nosiť, lebo podľa mňa hodí sa to, vyzerá to mega dobre. Podarilo sa! Takže tu by sme mohli toto video aj ukončiť. Dúfam, že ste si tento random vlog užili. Takže, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, zdieľajte. No a vidíme sa na budúce.